Ahoj, to som ja a niekto z vás chcel, aby som natočila bookshelf tour a ja som dlho rozmýšľala, či ho teda natočím, pretože všetky knihy, ktoré mám, sa mi nezmestili do poličky, musela som nejaké veci vybrať a vlastne momentálne sa chystá nová polička, ktorú budem mať urobenú neviem kedy a bude biela a určite vám priniesem bookshelf tour aj z tej poličky. Neviem. Nejak som ich tam proste naskladala, aby som vám mohla ukázať, ako to vyzerá, pretože táto polička sa mi veľmi páči a hlavne kvôli tým svetielkam. Ak počujete hučanie, to je môj notebook. Môžeme začať. Urobila som si trošku poriadok, vybrala pár vecí, tak vyzerá môj stôl, tam sa momentálne pozerať nebudeme. A to je moja polička, tak poďme na to. Ešte by som okolo v nej niečo povedala. Hore máme kvety a krabice. Tam tej poličke tam mám kvety a nejaké veci, to vám ukážem. Knihy a to vám tiež ukážem. No a tam mám môj adventný kalendár, ktorý už je vlastne koniec, ale je celkom pekný, tak si ho ešte nechám do konca Vianoc. OK. Takže tamtú hornú poličku vynecháme a môžeme ísť na tieto. Dobre, takže toto je prvá polička. Prepáčte, že sa ten obraz tak kýve, ale môj statív je veľmi malý a nedočiahla som tu, nemyslela som si, že natáčať bookshelf tour bude také ťažké, ale momentálne stojím na stoličke. A poďme na to, takže nebudem vyťahovať každú knihu, len vám poviem názov tých kníh, takže od Stephena Kinga Pod kupolou, od Stephena Kinga zo série, v ktorej je už 8 kníh, Temná väža, to je prvý diel Pistolník po česky. Ďalšia kniha je taktiež od Stephena Kinga, Ostrov Dumaky. Ja som neplánovala kúpiť túto knihu, ale bola v zľave zo 16 eur na 6, alebo tak nejak, takže som ju hneď kúpila. Potom je tu od Stephena Kinga Cujo, ďalšia kniha od Stephena Kinga, Dolores Claiborne. Ahojte. Iné svetlo, áno, pretože toto natáčam druhý deň, zabudla som natočiť tieto knihy, neviem prečo. Takže tu máme od Scotta Westerfielda Ošklivý, od Veroniky Roth Rezistenciu a divergenciu a od Neila Gaimana, neviem, či sa číta tak jeho meno, Americkí bohovia. A vzadu za všetkými tými vecami máme Harryho Pottera. Pretože ja som Harryho Pottera nikdy nečítala. Čítal ho môj brat, tak som ho dala tak nejak dozadu. A nemám ani všetky diely. A neviem, nejak som sa k Harryho Potterovi nedostala, takže možno niekedy. Ale nedávam tomu veľké nádeje. Prepáčte za ten uhol, ale práve stojím na stole. Toto je rohová polička. Máme tu na ďalšiu knihu od Stephena Kinga Tommyknockers od Tahereh Mafi. Som roztrieštená, som zlomená. Od Markusa Zuzaka Zlodejku kníh. A potom tu mám od Marianne Keyes The Brightest Star in the Sky. Celkom fajn, zatiaľ som teda neprečítala veľa. A ďalšie tu mám sviečky, ktoré voňajú úplne úžasne. Sú z IKEA a sú vianočné, ale voňajú nejak neviem, borúvky alebo dačo také. A túto poličku celú sú vlastne obklesené týmito svetielkami. Hrozne sa mi páčia, mám ich tu celý rok a neviem, čo s nimi urobím, keď budem mať ďalšiu poličku, pretože majú taký zelenú šnúru, asi kúpim nejakú s bielou šnúrou, ale hrozne sa mi to páči. Takže to bola prvá polička a ešte tuto som vám neukázala, tu mám iba kvet a takúto osobíka. Dobre, môžeme ísť ďalej na spodnú poličku. Na tejto poličke sú taktiež svetielka. Tu mám Barta, nejakého plišaka, neviem skadiaľ. Read This Journal od Carrie Smith, Pensylvánsky upír od Davida Wellingtona, Charlieho malé tajemstvá od Stephena Chbosky, Strach od Elron Hobarta,
Nezbytné veci od Stephena Kinga, Geraldova hra od Stephena Kinga a Pod pekelným stromom, neviem od koho to je jediná kniha, ktorú som si kúpila v antikvariáte. Neviem teda, chcem vám niečo ukázať, ale najprv urobím celú poličku. Tu nám mám Pečuj o svoju kočku od Catherine Davidson. Túto knihu som si kúpila, keď som si domov priniesla Maggie. Strasti a útrapy Adriana Mola od Sue Townsendovej. Tajný denník Adriana Mola, taktiež od Sue Townsendovej. Jedna z mojich obľúbených kníh. Neobyčajný kluk od R.J. Palaciovej. A Na krvi odina od Kendra Blake. Túto knihu ja vôbec teda rada nemám. Spis 2, Mesičný močal od H.P. Lovecrafta. Ďalej tu je Siročník slečny Peregrínové pro podivné deti. Zasláňam to rukou. Ďalej je tu Be Beautiful Be You od Lizzie Veskills, neviem, nejaké mexické meno, neviem vôbec, ako sa to vysloví. Potom je tu na Petera Lucia od autora Romerola. Konec viečnosti od Isaaca Asimova. Potom je tu knižka Morče od Dietricha Altmana. Keď som mala morčiatko, Huga, už umrel, tak som si kúpila túto knihu. Ďalej je tu kniha od Johna Greena Kam zmizla Aliaška. Ďalej prvá kniha asi myslím, že sú tam dve knihy v tej sérii a to je séria Samotári, prvý diel Karanténa, veľmi úžasná kniha, doporučujem. A ak by ste na ňu chceli vidieť recenziu, môžete mi napísať dole do komentárov a urobím ju. A ďalej je tu na kniha od Johna Greena Na vine sú hviezdy. Bože, to je prvá kniha, ktorá ma kedy rozplakala, vážne úžasná, doporučujem každému. A ďalej tu nám máme Magie a manipulácie myslí od Derena Browna. On mal show, ktorá chodila na ČT1, myslím, pozerala som to, úplne úžasné. A ďalej sú tu tieto dve knihy, ktoré tam normálne nemám, a je to Medený jazdec a Letná záhrada od Pauliny Simonsovej. A teraz k tomu, čo som vám chcela ukázať. Neviem, či vidíte, v akom otrasnom stave sú tieto knihy. Táto kniha bola originál ešte v alobale. Maggie, moja mačka, urobila toto. Od Stephena Chboskyho som si hovorila, že tú knihu musím čítať že tú knihu musím čítať pozorne, nech proste nezničím chrbát tej knihy. A pozrite, čo urobila namiesto toho moja mačka. Asi to neuvidíte, ale je tu na úplne, možno úplne dodriapaná. Mám z toho nervy, nebudem vám klamať. Ale tak čo už, kniha Strach, to mi až tak veľmi nevadí, ale pozrite, toto tu bolo. Tak som to kúpila s 10% zľavou, ale pozrite na toto a na toto, proste úplne sú to ničené. Nezbytné veci, takisto, vidíte toto biele, to všetko urobila moja mačka. Takisto aj tu na. Furt to robí v noci, neviem prečo, neviem čo jej vadí. Skoro ste spadli. Furt to robí v noci, neviem prečo to robí. Má tendenciu aj prísť a skladať všetky knihy dovnútra, to fakt nechápem prečo to robí, čo tým sleduje. Ale proste to robí, takže je to mačka. Dobre, a ideme na ďalšiu. Ďalej, neviem či to vidíte, možno sa zase asi trošku kývete. Trošku zle svetlo. Mám tu toto, to urobila moja mamka, ona pletie z papierov, košíky a vyzerá to ako z dreva, keď to namaľuje. Takže urobila mi toto a dala som si to tu na. Vyzerá to tak, je to celkom pekné. Páči sa mi to. Ďalej tu máme Sumrak, Noc, Zatmenie a Úsvit od Stephenie Meyerovej. Túto poslednú som nedočítala. Nejak proste čo vám budem hovoriť, vyrastla som možno z toho. Prvý diel bolo to celkom fajn, bolo to niečo nové v tú chvíľu, viete, a celkom fajn. Neľutujem, sú pekné, aspoň, že sú na okrasu. A inak tieto som prečítala a túto som nedočítala dokonca. Potom tu mám Hry o život od Susan Collinsovej. Potom tu mám knihu Rohy od Joe Hilla. Joe Hill je vlastne syn Stephena Kinga.
Na to sa hrozne teším, je to takisto horor. A potom je tu trilógia Chaos, prvá kniha Hlas nože, na to sa tiež veľmi teším. A neviem, či viete o tej knihy Hry o život, lenže ja som tú knihu kúpila za 2 eurá v Bratislave a bola preto taká lacná, pretože už druhý a tretí diel v takomto vydaní nenájdete a už je problém aj s paperbackmi, už sa dá zohnať iba to veľké vydanie, kde sú spojené všetky tri knihy a ja toto veľmi nesom. Ďalej tu máme Deti vesmírnej noci, neviem od koho to je, že je to že vraj sci-fi kniha a mali ju moji rodičia v poličke a ja som chcela mať tú knihu tu pretože je to sci-fi a páčila sa mi celkom, takže prečo nie. Potom tu mám knihu Fakty a rekordy a to sú vlastne všetko také detské knihy, ktoré som mala rada, keď som bola malá. Fakty a rekordy, Hrdlorezy Kelti od Terry Deary, neviem. Klub záhad od Tomasa Brecinu. Ďalej je tu abeceda pre Barborku. Bože, keď som milovala som túto knihu úplne najviac asi zo všetkých. Ďalej je to Guľkovi Bambulkovi, takisto úplne zbožňovaná. Nám sa ešte nechce spať, Malý princ a potom je tu od Evy Urbaníkovej Príliš osobná známosť. Tú knihu som nikdy nečítala, moja mama si kúpila Evu a v tej Eve bola priložená vlastne táto kniha, tak mi ju dala. A je tam ďalej. Ja neviem, či tu vidíte, mám tu škatolky z Prahy a džbaník tiež z Českej republiky z Prahy od mojej jednej z najlepších kamarátiek, takisto. Potom tu mám vajočku z Ikei a to sa mi páčila. A Hello Kitty, pretože je to mačka. A Rubíkovú kocku. A to je všetko, čo bolo v tejto poličke. Aj na tejto poličke mám vlastne tú reťazku s tými svetelkami. Ďalej, táto polička tak normálne nebýva. Ja tam mám košík s vecami, v ktorých sú len zápisníky a fotoalbumy a proste také balostičky. A musela som to dať preč, aby som mohla natočiť toto videjko. Takže mám tu na kompletnú trilógiu Pekelné stroje, Mechanický aniel, Mechanický princ, Mechanická princezna od Cassandry Clare. A ďalej tu mám boxset, kompletný boxset Game of Thrones od George'a R.R. Martina. A ďalej tu mám zastačené záložky a nálepky a môj obľúbený album The Used. Asi nepoznáte túto kapelu, ale je to moja úplne obľúbená kapela zo všetkých a toto CDčko mi kúpil ocko. A proste ja tú kapelu milujem. Tak a úplne posledná časť mojej poličky je táto tu polička, v ktorej mám, ako som hovorila, ďalšieho plišaka Homera Simpsona a vianočnú krabičku. Takej, čo to bolo? Vianočná taška, darčeková taška, v ktorej mám pozastrkovaných vianočných plišákov. Potom tam mám dole už iba košík, v ktorom mám somariny ani neviem aké. A tu na Maggie. Máme Maggie. Povedz ahoj. Povedz ahoj Maggie. OK, uvidíme sa pri ďalšom videjku. Ahojte.